Niečo som chcel povedať. Áno, presne. Čaute, zdravá vás Kiko a toto je dnešný vlog, takže budem sa tu venovať vašim otázkam, ktoré ste mi dneska položili. Takže dneska je tu so mnou... Tak. Seki. Čaute. Dobre, takže Seki mi to bude čítať. Ospravedlňujem sa, nejak som sa veľmi nepripravoval, lebo som bol ešte v obchode, nedávno som prišiel asi pred 10 minútami. Takže je tu so mnou ten Seki teda. Čaute. Niekto mi zvoní, počkajte, stopni to. Takže, kde sme skončili? Áno, takže Seki mi tu bude čítať otázky, takže poprosím ťa, za chvíľu môžeš začať čítať otázky. Ešte niečo som predtým chcel povedať, ale tak kašlem už na to, nejak som na to zabudol, takže poprosím ťa, čítaj to. Prvá otázka. Miluješ teď niekoho? Miluješ to ako asi, či niekoho mám? No, dá sa povedať, že áno, dobre. Spívaš si vo sprse? Si spievaš v sprche? Nie. Priznej sa. Nie. Vieš tancovať? Neviem, či viem. Ako skúšal som to, keď som sám a blbnem s kamarátmi, tak ako viem tancovať a robiť hodiny, ale ako tak veľmi pekne, tak jemne neviem. Dobre, ďalšia otázka. Aký je tvoj obľúbený supermarket? No, supermarket skôr Coop Jednota alebo CBAčko, ale najbližšie chodím do obchodu, ktorý je najbližší. Ďalšia otázka. Čakaj, už si niekedy vyvolával duchov? Asi 2 alebo 3 krát som to skúšal. Máš radšej bielu alebo mliečnú čokoládu? Bielu nemám rád, neobľúbujem ju, takže skôr tú mliečnú. Obľúbená farba? Neviem. Čierna, modrá, všetky sú pekné. Už si niekedy fajčil cigarety? Fú, priznám sa, že ako skúšal som, ale nie je to moc extra nič, hej. Už si sa niekedy napil alkoholu? Hej, ale nedobrovoľne. Bola to ako úplná náhoda, ale už to bolo strašne dávno. Ešte v detstve a raz u kamaráta, to mi náhodou dal na prst, keď som sa nepozeral, hej, ja som si obliezal prst a také... Dobre, ďalšia. Kde bydlíš? Bývam v Prešove. Presnú adresu asi nepotrebujete, ďakujem. Ďalšia. Jak na teba pôsobí Kate Mraková? No ako, takže moc sa nepoznáme, takže... Ale pôsobí na mňa ako dobrým dojmom, je to kamarátka v pohode, takže... Je tam potom ešte niečo ako medzi nami súkromnejšie, ako my sa čo rozprávame. Nie, to sa nemusel povedať. Ako nemyslel som to nejak osobne, ale... Nemám ako nič o tom, čo povedať, no. Ako na teba pôsobím ja? Ako Dana Vraníková. Aha, tak ako keď moc sa nepoznáme, fajn, v pohode. Dobre sa s tebou keca, hej. Ja som myslel, že on. No, ďalej. Už si niekedy skúšal marihuánu? No bežne každý deň ju jem na raňajky. Neskúšal som marihuanu. Ďalšia taká primitívna otázka. Líbí sa ti niekto? To už bolo asi. Páči sa mi niekto? Taká otázka už tu bola, takže ti nemusím dávať. Povedz. Či niekoho miluješ? To už som hovoril. Tvoje záľuby. Moje záľuby, takže jedným slovom šport. A to sa rozvíja na viacej časti menších precvičiek. Takže je to hlavne športovanie, keď máme nejakú telesnú, potom parkouru sa venujem. Keď sa to dá povedať, takže bojujeme s kamošmi. Hrajem florbal, občas futbal si zahrám ako príležitostne. To nie je šport. Dobre, ďalšie, alebo... Koľko máš rokov? Mám 14, ale niekde uvádzam, že mám 15, lebo za chvíľu mám 15. Ďalšie 2 otázky ti čítať nemusím, pretože tie už boli položené. A to boli, že kde bývaš, a tvoja obľúbená farba. Takže obľúbená značka auta. P60 alebo značka. Značka. Mám rád Mercedesy, strašne sa mi páčia. Bielý Mercedes, pas. Taký nie, dobre, ďalšia otázka. Pas, au. Ďalšia otázka. Si mi zhodil kepu. To tam asi nebude. A ďalšie základné informácie o tebe. Moje pohlavie je mužské, mám dlhé vlasy, blond, modré oči, počkaj, pozriem sa.
Myslím, že hej. Chorý nie som. Som bielej farby. Žijem v Európe, na Slovensku, v Prešove. To je osobná otázka, nie základná. To je Dobre, super. ďalšia. Tvoje znamenie zverokruhu, či aké? Aha, rak. Obľúbené zviera? Pes, Mm, mačka. Pes mačka. Ja som mu to niekedy hovoril? Co? Ale môžeš tam ukázať aj tvojho najkamaráta, nech je prča. Áno, to je toto. A samozrejme ešte za kamerou. Takže počkaj, musím to otočiť na teba, že by sa nepovedalo. No a aj svetlo musíš. Aha, nejaké svetlo, hej, že počkaj. Svetlo si dáme sám. Ale za to budem upravovať. Počkaj. Tak si to vole. A kde si? Hej, počkaj, mne sa to zaseklo. Shit. Kde svietím? Moment, Nesvieti. ja to stopnem a keď to pôjde, tak to spustím. Je? Už to ide. Musím ísť trošku ďalej, ne? To je môj Tomáš, kamarát. Čaute. On sedí za kamerou a robí strašidelné veci. Jasne, strašidelné. On je strašidlo. Dobre, kde sme skončili? Ďalšia otázka. Moment. Jaké je tvé príjmení? Moje priezvisko? Meno. Meno. To je krstné meno. To je priezvisko, nevieš Príjmenie. po česky. Nevieš po česky! On neví po česky! To je vôľ. Aha, tvoje meno a tvoje príjmenie, takže je prezvisko. Bolo to mi moje meno. Neviem, či tam bol. Moje meno je Kristián. Moje priezvisko je trochu divné, ale krkolomné. Korchaník. Korchaník. Ďakujem. Ďalšia otázka. Chceš kejt? Co? What the fuck? No, pekná je, to sa priznám, hej. Ale... Neviem. Netuším fakt, dobre. No, a ako, či sa ti páči, alebo či ju máš viac než rád? Co? To je to otázka. Počkaj. Normálne ja mám či to otázka, mi berem obe z ruky. Jaj, že či sa mi viacej páči, alebo ju má... Ja si to podobal s tou baterkou, ty... Motherfucker. Sama. No to som vlastne už na to odpovedal, to je všetko dneska? Viac otázok tu už nie je. Takže moment, ček. Bolo tu trošku viacej. Aha, dobre, takže myslím, že už to je všetko. Ja ešte skontrolujem, či je všetko. Áno, takže to je na dneska všetko. Oh! Takže Lucina s vami, Kiko a Seki.